Vítajte, moji milí sledovači. Dnes v sobotu, takto znova, som si na vás spomenul, aby som porozprával to, čo som sľúbil. Porozprával o tretej priorite riadenia, o priorite riadenie, ktorá je teda rýchlejšia, ako je svetonázor alebo zmena histórie, a to o ideológii a náboženstve. Poviete si, to je dnes vôbec dôležité, veď nikto už sa neoznačuje, ja neviem, masovo komunikačných prostriedkoch, zdrojoch ako ideológ. No, celkom takto nie je. Sice naozaj na Slovensku už nemáme nejakú zodpovednosť a funkciu ideologického tajomníka strany, ako bolo niekedy. Verím, že si pamätáte, kto ním bol. Človek, ktorý teda zodpovedal za ten svetonázor, zmenu histórie a ideológiu. A bol to druhý najmocnejší po teda predsedovi alebo šéfovi ústredného výboru strany, komunistickej strany, Československa, myslím, ešte za čas socializmu. Tak dnes takúto funkciu akože na sebe nikto nepreberá. Oficiálne toho človeka a jeho meno nepoznáme. Ale keď sa pozrete na jednotlivých ľudí, ktorí sa častokrát označujú ako politológovia, alebo experti na nejakú oblasť, tak prídete na to, že je to čistý ideológ a politruk, ako to bolo niekedy. Čo je to ideológia? Ja poviem svoju veľmi krátku definíciu. Ideológia je systém vysvetlenia reálnej skutočnosti. To znamená, vy niečo reálne vidíte, zažijete a neviete povedať, prečo to vzniká. No a ideológ vám to vysvetlí. Pravdivo? Nepravdivo? To nechám na vás, ale on vám to vysvetlí. Ponúkne vám nejaké vysvetlenie, nejaké pravidlá. A keď je to dobrý ideológ, tak vám ponúkne aj nejakú nádej, nejakú budúcnosť. Ak sa budeš správať podľa takých a takých pravidel, tak budete mať takú a takú budúcnosť, že? Ak budeme dobre budovať socialistickú vlast, bude komunizmus, bude vlaky zadarmo. Klamali naši súdruhovia? No nie, klamali Fico ich nakoniec. Pre niektoré skupiny v úvodzovkách zadarmo urobil. Ani za komunizmu to nemalo byť zadarmo, aj tam to malo byť radené zo štátneho rozpočtu. Čiže, ako vidíme, niektoré myšlienky nám pretrvávajú aj pred, aj po roku 89. No ale teraz skúsme zase zrobiť taký malý historický exkurs. Keď berieme ideológiu ako nejaký systém, ktorý má vysvetľovať nejaké reálne veci, ktoré zažívame, na ktoré myslíme a nevieme nájsť vysvetlenia, tak rovnako ako ideológia sa správa samozrejme aj náboženstvo. Aj to nám dáva nejaký systém hodnôt, zákonov, podľa ktorých keď sa budeme správať, tak nám nejako bude. Či dobre alebo zle, to už odpovedajú tie veci, tie zákony. Že aj v starom zákone máme veľa prikázaní, že ak budeš robiť to a to a to, tak sa budeš mať veľmi zle. Čiže nie je to len o kladných veciach. Dnes je ideológia všade. Máme rodovú
ideológiu, máme gender. Čiže nie je to už len o tom nejakom marxizme alebo leninizme, ako sme boli predtým nejakým spôsobom bombardovaní z každej strany. Ako vznikla ideológia? No, ideológia vznikla z potreby. Ako všetko. Prečo vznikol nôž? Prečo vznikol pluh? No, lebo bola nejaká potreba. Braniť sa, rezať chlieb, orať pole. Alebo, a neviem, dlhý luk, krátky luk. Bola nejaká potreba braniť sa a vo vojnách, vyhrávať vojny. Tak vznikali zbrane. No a ľudia prišli na to, že keď majú dobrú ideológiu, tak vedia vyhrávať aj bez zbraní. A ideológia oproti svetonázoru a zmenou histórie je taká, povedal by som, proaktívna. To znamená, ja nepotrebujem čakať 200 rokov alebo 150, aby som zmenil históriu. Ja tú históriu, tou ideológiou môžem dokonca tvoriť. Môžem si prispôsobovať tú realitu. Prvýkrát sa s nejakým uceleným systémom riadenia a systémom vysvetlenia skutočnosti stretávame napríklad v Biblii, že tam je celkom krásne popísaný systém riadenia Egypta. Že tam bol nejaký faraón, potom vieme, že boli dvaja. Akých dôvodov, to si niekedy môžeme povedať. Ten mal okolo seba nejakých 10 mudrcov, alebo radcov, alebo ľudí, ktorí mu nejakým spôsobom radili každý v svojej oblasti. Čo bolo v Egypte zaujímavé, bolo to, že každý z tých radcov, to už som spomínal v svojich videách, mal styk s niekým, kto nebol človekom. Nejakým bohom, dalo by sa povedať, egyptským bohom. Tých bolo množstvo, to boli desiatky a stovky bohov máme zaznamenaných dneska v tých egyptských vykopávkach. Takých 30, povedal by som, je tam veľmi populárnych. Mimo iného napríklad aj Eset. Že aj to bol jeden z egyptských bohov a bohyň samozrejme. Druhá taká veľká civilizácia bola India. Hlavne juh Indie, že? Potom samozrejme je tu civilizácia, ktorá mala vlastnú ideológiu. Spomínam len civilizácie, ktoré sa odlišovali zásadným spôsobom tým vysvetľovaním tej reality. To bola Čína. No a ak si pozriete na internet, tak skoro vždy je napísané, že jeden z základných a najstarších systémov, ucelených systémov vysvetlenia reality je židovstvo. A že to je základ pre moderný judaizmus, kresťanstvo a islám. No, nemyslím si ja osobne, že židovstvo je staršie ako ideologicky, ako čínske spôsoby riadenia alebo indické. Ale keď to tvrdí Wikipedia, nebudeme tomu protirečiť. Ako vznikla čínska ideológia, ktorá je ináč v Číne, povedal by som, že taká citeľná a jasná dodnes. Ten ich slávny konfucionizmus. No, Konfucius bol jeden z učencov, ktorý bol vyzvaný, aby skúmal spôsoby života, vládnutie života, realitu života v Číne a prišiel na to, prečo sa to stále po určitom čase pokazí. On to skúmal, nakoniec ustanovil, že sú tri také veľké obdobia, keď boli také ucelené
riadiace, ale aj kultúrne hodnoty. A to boli roky všetko pred Kristom, samozrejme. A to boli roky 2070 až 1600. To bol jeden, povedal by som, taký celok, z ktorého vychádzal. Potom roky 1600 až 1046, pred Kristom všetko. No a nakoniec roky 1046 až 771. To boli vždy vládnutie nejakých dynastií. Nebudem to teraz rozoberať. Nájdite si to na internete, ak chcete. No on z toho konfucionizmu, teda zakladateľ konfucionizmu, Konfucius, ktorý sám žil rokov 551 až 479, teda pred Kristom, tak urobil nejaké pravidla. Dá sa povedať, že tam bolo nejakých 100 zamyslení sa nad týmito obdobiami. A z toho mu vyšlo, že ak chceme prosperovať, tak sa ľudia musia riadiť len podľa pár vzťahových pravidiel. Naozaj, konfucianizmus je v tomto smere veľmi, veľmi jednoduchý. Je tam pravidlo, že ľudia počúvajú vládcu, žena a deti počúvajú otca, mladší brat počúva staršieho brata a jediný taký vzťah, ktorý, povedal by som, je narovnako, je vzťah priateľa a priateľa. To je tam popísané, je to tam dané do nejakých zákonov. Vidíte, je to absolútne jednoduchá, teda ideológia. No ale Číne priniesla obrovský úspech. No a ako to býva v živote? V momente, ako Konfucius vydal, myslím, že len 4 nejaké veľké knihy, ktoré dodnes sú nejakým spôsobom publikované a čítané. Je tam tá výhoda, že čínština nemenila svoje znakové písmo a aj mladý Číňan vie prečítať aj starý rukopis Konfúcia. Tak samozrejme, okamžite sa našli ľudia, ktorí s tým nesúhlasili, odporcovia a taoisti, dneska sú taoistickí mníchci a tak. Čo bolo ale zaujímavé na Konfúciu, aj keď sa jedná o čisté pozorovanie ľudí, povedali by sme dnes, že svetskú ideológiu, ktorá nemá vôbec nič spoločné s Bohom, tak aj konfucionizmus vychádza z toho, že všetky naše závery a všetky naše pravidlá by nemali odporovať tej nejakej vesmírnej inteligencii, lebo nebudeme úspešní. V našom regióne ale sa Čína veľmi nepresadila, ani buddhizmus, ktorý je veľmi podobný a pochádza teda tiež z tohto regiónu, a neviem, Bután, India. Ale presadilo sa, aspoň v riadení, ideologickom riadení ľudí, egyptské riadenie. Povedali by ste, no keď o konfucionizme vieme toľko, tak o tom Egypte, ktorý je ešte starší model a nachádza sa dokonca v starom zákone, a vieme, že Mojžiš bol vychovaný všetkej egyptskej múdrosti a potom si ho najvyšší Boh vybral, aby vyslobodil národ, ktorý mohol byť vyvoleným národom všemohúceho Boha a aby vyšiel z Egypta. Tak o tomto učení egyptskom musíme mať neuveriteľne veľa informácií. Akým spôsobom boli vyberaní, správcovia dedin, akým spôsobom boli vyberaní nejakí vyšší úradníci, akým spôsobom boli vyberaní vôbec tí ľudia, ktorí sa hýbali okolo faraóna. Vieme, že Mojžiš mohol prísť k faraónovi, inak keby tam prišiel človek, ktorý nemá to najvyššie vzdelanie a nevie ako na to, tak by bol zabitý, rovnako ako keby dnes ste sa snažili
prerazí k našemu predsedovi vlády alebo prezidentke bez toho, aby o vás vedeli, že máte teda audienciu, tak tiež by ste asi skončil niekde v putách. V tom lepšom prípade, samozrejme. Čiže vás vyzývam, sadnite si za internet a pozrite si, čo všetko viete o Egypte. Či tiež tam sú nejaké tie základné pravidlá, zákony, príkazy, zákazy, formuláre, ako sa vyberali úradníci, pisári, poradcovia, aké museli splňať kvalifikačné predpoklady, aké museli splňať predpoklady rozumové. No, prídete na to, že nájdete, napriek tomu, že toto učenie sa potom presunulo, že cez Taliansko, bolo tom ovplyvnené aj Grécko, že tí starí filozofovi, ktorí tiež boli ešte pred Kristom, Grécky, ktorých sme sa všetci učili v škole, tak nejako tou antikou tam sme skončili. Nezašli sme ďalej, až do Egypta, do Indie. Ja si pamätám, keď Banáš v jednej svojej knihe, ktorú ináč ľúbim, je to človek veľmi otvorený, možno je to dané aj jeho vekom, začal tak polemizovať, tak, ak by som použil jazyk CIA, konšpirovať, že Ježiš Kristus bol do nejakých 12 rokov vychovaný v Egypte, čo tiež zaujímavé, že aj Mojžiš tam, aj Kristus. A tým pádom mohol niečo pochytiť z tej egyptskej múdrosti. No a potom sa nám stratil, že, a objavuje sa na scéne až ako dospelý. Na Banáš Ježiša Krista nejakým spôsobom nanominoval do Južnej Indie, ktorá vtedy už v čase, keď on žil, bola veľmi vyspelá civilizácia. Mali tam niekoľko vysokých škôl, mali tam naozaj veľmi, veľmi progresívne učenie, čo sa týka ideológie, riadenia, vysvetľovania reality. A on, nakoľko to učenie si študoval a porovnával to potom s výrokmi Ježiša Krista, tak tam dal takú tézu v tej jednej zo svojich kníh, môžete si ju prečítať, je to bestseller, že určite Ježiš Kristus musel byť na niektorých z týchto vysokých školách, to znamená, že prešiel si do svojho krstu aj učenie Indie. No, ak by sa dalo dnes Banáša ukameňovať beztrestne, verím, že po vydaní tejto knihy by bol určitými kruchmi takej ortodoxnej, či už katolíckej alebo inej cirkvi, možno navrhnutý aj na ukameňovanie. To neviem. Našťastie nemáme druhého svätého Štefana. No a takto som sa dostal vlastne k tomu základu, ktorý dnes je na našom území ideologickom základe. A to je židovstvo. To staré židovstvo zapísané v piatich Mojžišových knihách, kde sú zákony a z ktorých zákonov naozaj vychádza aj moderný judaizmus, kresťanstvo a islám. Oproti Konfuciu je to už zložitejší systém, ale oproti nášmu trestnému zákonu je to absolútna malina. Prečo? No lebo všetci rabíni, židovskí učenci po staročia sa ujednotili, že ten Mojžišov zákon, ten zákon Tóry, obsahuje len 613 písaných príkazov a zákazov. Z toho je 248 teda kladných. Ak budeš niečo robiť, bude sa ti dobre dariť. A 365 je teda zákazov záporných. Ak budeš to a to robiť, dopadneš zle.
No, chcel by som, aby v dnešnom trestnom zákone bolo len 613 nejakých odsekov. No, je to veľká a dobre postavená ideológia. Samozrejme, Židia tvrdia preto, lebo to bolo Mojžišovi nadiktované stvoriteľom. A ten ako nepotrebuje okecávať. Ten vie veci postaviť jasne aj v jednej vete. O tom snáď u nás vieme najviac. A samozrejme, rovnako ako Konfucius, aj tento súbor pravidel, ale aj ten indický a dokonca aj ten buddhistický, vždy vychádza z jednej veci. Žiadne naše jednanie, žiadny náš postup, žiadna naša existencia nesmie byť v rozpore s postupom a prianím stvoriteľa. Ak teda chceme, aby sa nám dobre darilo. Je to zaujímavé, že táto myšlienka sa nachádza pomaly vo všetkých ideologických smeroch, ktoré máme. Poviete si ale, na čo Andrej o tom rozprávaš dnes? Prečo rozpráva, že tu boli nejaká India, ktorá samozrejme ovplyvnila aj Slovanov a Slovienov, ako niektorí hovoria, alebo Slovenia ich? To samozrejme nechám na posúdenie každého z vás. Prečo rozprávaš o Číne, o buddhizme? Veď to je dávno zabudnutá história. No, možno nie je učená, možno je pre mnohých ľudí aj zabudnutá, ale pre ideológov je to vec vysoko aktuálna. Len tak zo srandy, koľko ľudí odišlo zo smeru s Peťkom? Nebol to náhodou Peťko plus 10 jeho poradcov? Alebo ak idete do Iránu, koľko poradcov má ten najvyšší vodca? A neviem, Chaméni, alebo ako sa teraz volá? Duchovných poradcov. Koľko ideologických poradcov má? Nie je to náhodou tiež 10? Ak sú ľudia ochotní dodržiavať aj takéto na prvý pohľad blbosti, aby sedeli čísla, čo myslíte? Tie iné pravidlá nie sú ochotní dodržiavať. Dnes už našťastie je dosť vykopávok aj z toho Egypta. A sú ľudia, aj keď na internete je toho skutočne sakra málo, ktorí sú ochotní v nejakých prednáškach chodiť a porozprávať vám o tom. Skúste si pozrieť napríklad, čo musel spĺňať nejaký správca, nejaké dedinky, nejaký správca nejakého väčšieho územia, nejaký ten pisár a nejaký ten poradca, ideologický poradca faraóna. No a prídete na to, čo sa dnes učí na rôznych školách, na ktorých sú študenti, ale pozývaní. Tam nemôžete prísť a urobiť príjmačky. Tam vás musí niekto pozvať, že tebe sme ochotní to vzdelanie dať. A viete, čo je zaujímavé? Že ľudia aj z tej vlády, najmä tomu slovenskej, ktorá odišla, tak vie minimálne o dvoch, ktorí mali vzdelanie tohto typu, aby vedeli, teda aj ideologicky, vyhodnotiť situáciu a popísať skutočnosť tak, ako bude vyhovovať im, akú budúcnosť chcú tvoriť. Ale oni si to väčšinou nepíšu do svojich životopisov. Ostáva to také utajené. Skúste sa, moji milí sledovači, zamyslieť,
že prečo. Ja, keď som vyštudoval za elektrotechnického inžiniera, no tak som sa tešil, dnešní ľudia, ktorí vystudujú vysokú školu, tak si píšu svoje mená na chodníky. Tešia sa z toho. Tituly si píšu na vizitky. Prečo? Takéto naozaj zásadné vzdelanie v ideológii alebo v náboženstve, ktoré niekto získa, nie je napísané v tom CVčku. Samozrejme, keď to niekto vysnorí, vypatra, nájde a pýta sa ho na to, no tak odpovedia, áno, samozrejme, mám to absolvované. Ale je to povedané tak, ako keby to vôbec nemalo dôležitosť. Ono niekedy, ako hovorila moja stará mama, sa diabol schovával v detailoch, že? Čiže, v čom je ideológia iná ako svetonázor, alebo zmena histórie? No, ideológia je iná v tom, že ideológia dá vysvetlenie situácií a reality, ktorú zažívame, ale to vysvetlenie častokrát, ak ho teda príjmeme, ak to považujeme za pravdu, za svoje, ovplyvní náš život do budúcna. Naše rozhodnutia, ako si plánujeme ďalej život. A v tom môže byť naozaj, hlavne ak uveríme ideologicky nepravde, takou jednou ideológiou nepravdy, myslím, že nikto sa so mnou nebude hádať, bol fašizmus alebo národný socializmus, že? Nedá sa riadiť spoločnosť tak, že dáme nejaké zastúpenie veľkým firmám, aj, neviem, v strojárstve, v zbrojnom priemysle, v zdravotníctve, farma, poľnohospodárstve, že by tí mali vyhradený počet kresiel v parlamente a tí teda tam zastupovali ich záujmy. No a nejaký menší alebo vôbec žiadny počet dáme ľuďom, aby si zvolili nejakých poslancov. Aj tým im rozbijeme ešte ich do N nejakých teritoriálnych menších celkov, aby sme nedokázali zrobiť jeden ucelený spôsob. Samozrejme, veľmi zvláštny spôsob riadenia ideologicky je aj dnes, dajme tomu u nás, kde máme jeden volebný obvod, vieme prečo vznikol, preto lebo alfa samec v HZDS bol len Vladimír Mečiar, preto potreboval seba, svoje meno mať napísané pre všetkých ľudí, aby všetci ľudí, ktorí prídu na voľby, videli na prvom mieste Vladimír Mečiar a volili HZDS. No ale vidíte, vyhovuje to aj ostatným. Prečo? No lebo tí veľkí ekonomickí hráči povedali, no tak nešli sme do toho systému, ktorý síce skrachoval, ale my chceme, aby nás niekto zastupoval v parlamente. No tak si napríklad založili politickú stranu, alebo sa dohodli s nejakou už založenou, že ja ti pomôžem napríklad finančne, napríklad tímom, analytikou, ktorí ti vyhodnotia nejaké zdroje, povedia ti, ako máš viesť kampaň, dám ti aj nejaké peniaze na billboardy. Nie malé peniaze. No a ty do svojej kandidátky dáš týchto mojich piatich zástupcov na zvoliteľné miesta. Kto si myslí, že takéto obchody dnes neprebiehajú a že to nemá nič spoločné s ideológiou, že to je čisto na báze ekonomiky, hej, že sme už o stupeň teda vyššie, tak sa veľmi mýli.
ono, častokrát je tá ekonomika s tou ideológiou veľmi, veľmi previazaná. A napríklad niektorí finanční žravci vedia, že ak by tu bola iná ideológia, ak by sa tu inak vysvetľovali skutočnosti, ako momentálne sa vysvetľujú a v ktorých žijeme, tak ani im by sa tak nedarilo v podnikaní. Preto budú chrániť túto ideológiu a budú to tlačiť tým smerom, ktorým im vyhovuje. Čiže ideológia, ak to zhrniem, na záver posledná veta, je teda systém vysvetlenia reality, ktorý môže byť samozrejme pravdivý, môže to byť lož, od prvého po posledné slovo, ale v každom prípade je to systém pravidiel, ktorý ak spoločnosť ako celok dodržiava, tak tá spoločnosť je niekde smerovaná. Čiže je to vec proaktívna. Tá spoločnosť už ide tým smerom, ideologickým smerom, ktorý sme nastavili, a tí ľudia nad tým ani veľmi nerozmýšľajú. Že prečo ich cesta práve ide tam, kde idú, na čo bude cieľ. A či ten ozvučený cieľ, o ktorom sa verejne hovorí, komunizm, ako sa hovorilo v Sovietskom zväze, je aj tým reálnym cieľom. Či naozaj tá cesta, keď si pozriete ten vektor, kde ideme, smeruje k tým ozvučeným cieľom. Ak o tom začnete rozmýšľať, tak častokrát prídete na to, že to tak nie je, a prídete na to, že ak pôjdete ďalej po tejto ceste, ktorou ste kráčali preto, lebo neviem, všetci ľudia okolo vás išli tým istým spôsobom a bolo to preferované, dobre sa vám darilo, keď ste to robili, tak ste to považovali za niečo reálne, niečo pravdivé. No ale prídete na to, že na konci to až také pravdivé nebude. Lebo, ako hovorí známe pravidlo, môžeme žiť v imaginárnom svete, môžeme žiť ilúzia. Ale dôsledky nášho omylu sú vždy potom celkom reálne. Všetkým prajem nádherný víkend.